Dobre, takže vítam vás na ďalšej debate v rámci Literafestu. Dnes sa budeme v tejto chvíli rozprávať s pani Ivetou Zaťovičovou, autorkou knihy Matkin čas, ktorá je v 10 ceny Anna Soft Litera. Rada by som pani Zaťovičovú aspoň v stručnosti predstavila. Je to vyštudovaná ekonómka, ktorá pracovala v cestovnom ruchu a bankovníctve. Mám tu napísané aj vaše rodné priezvisko. Víťazová, dobre? Víťazová. To podľa mňa hovorí za všetko, zapamätajte si to. Dnes po novom by som si možno mohla hovoriť, že Víťaza Zaťovičová. Áno. Môj otec bol Víťaza. Tak. A teda ste autorkou viacerých kníh, spomeniem Tiene babieho leta, Malinové roky, Kľukatenie, Príď v májovú nedelu, Dievča z Ďarvaršáru. To je maďarský výraz pre Fiľakovo, kde ste sa narodili. Ja som sa narodila vo Fiľakove, ale ten Ďarvaršár, to som si ja vymyslela, hej, to je... Okay. Ďar je fabrika, Vár je hrad a Šár je blato. A proste v tom Fiľakove sa hovorilo, že tam nie je nič, iba hrad, fabrika a blato. Kedy si sa tak hovorilo, no tak preto som... Ale to nie je dehonestujúce, lebo máme tu aj nejakých Filačanov, tak pozor. Sú tu, teda teraz asi vonku fajčia, ale... Fiľakovčanov. Fiľakovčanov, áno. Ale nehovorte. Áno, dobre hovorím, že? Keď tu bude, tak upozorním na tú Fiľačanku, čo tu máme. Fiľakovčanku, no, ospravedlňujem sa. To sa niekedy tak hovorilo, že... Nie Fiľačanka, ale Fiľakovčanka. Fiľakovčanka, áno. Uvidíme, či sa k tomu prizná. No a ešte vabank spomeniem, ale teda my sa budeme rozprávať o Matkinom čase. A je to vaša najlepšia kniha, pani Zaťovičová? Podľa mňa je. Podľa mňa je a nie preto, že teraz bola zaradená do 10 Anna Soft, ale asi som si dala aj najviac záležať. Lebo tie prvé knihy, keď som písala, ja som bola vtedy v takom švungu veľkom a taká som bola nadšená, že mi to ako celkom dobre ide. Tá odozva bola dosť dobrá, teda bola veľmi dobrá, ale odozva blízkych, hej, to je veľký rozdiel. Ale teraz tým, že sa jednalo o príbeh mojej mamy a mňa, teda hlavne ide o to, že mojej mamy, to, že mňa, to je, ja sa tam všade vyskytnem, v každej knihe trochu, ale tak veľmi som chcela proste, nech je tá kniha naozaj akože veľmi, veľmi dobrá. No niekedy darmo chcete, nevyjde to, ale dala som si záležať. V podstate som na nej pracovala 3 roky. Aj keď som ju napísala oveľa rýchlejšie, ale nakoniec 3 roky trvalo, kým som ju naozaj akože aj skorigovala posledné slovo. Veľmi ťažko, ale áno. Ale to nie je prvá kniha, kde rozprávate nielen to, že nejakú autobiografickú časť svojho života, ale že kde spravili ste zo svojej mamy literárnu postavu. Áno. Tak viete, keď vyrastáte v tom, že mama mi vždy vravela, Ivetka, že život to je taký román. A ja som teda naozaj nemala nikdy taký pocit, lebo môj život román nebol. Tak bol taký, ja som sa narodila v 60. rokoch, v 61. A no, nezdalo sa mi to ako román. Proste, no. Ale mama stále, život to je román, hej? No tak ten jej naozaj bol. A to som aj napísala potom ako úvod do knihy Príď májovú nedeľu. Ale tam som to už vlastne tak myslela, že bol jej život román, lebo ja som ho teraz napísala, ten román. Ale moja mama to tak hovorila. Ona mala taký esprit, ktorý šar, bola veľmi pekná. Toto som po tej mame nezdedil, hej? No, tak dá. Myslím si, že ste úplne zbytní. No, nie, tak... Mama čítala, ale knihu, v ktorej je literárnou postavou, to je tá staršia kniha. Áno. A vlastne na to sa aj odvolávate a spomínate to v Matkinom čase. Áno. A chcem sa spýtať, vy ste tú knihu venovali matkám a dcérám. Áno. Prečo takto práve? Preto, lebo som túto knihu začala písať týždeň po mamičkinej smrti. A teda som ju už nemohla venovať mojej matke,
A dcere som ju tiež nemohla venovať, lebo ja dceru nemám. Mám 2 synov. A práve preto, že hlavnou postavou sú tam matka s dcerou, je jedno, že to som práve ja a práve moja mama, je to jedno. Tak chcela som práve ten vzťah opísať a venovať to, čo vytvorím. To som ešte nevedela, že naozaj to bude kniha, že je toto. Tak chcela som to venovať iným mamám a iným dcéram. Ktoré budú skôr či neskôr zažijú Skôr či neskôr, ktorá... áno, tú situáciu zažijú. A aj keď je to veľmi smutná situácia, lebo tá mamička, tam vlastne sledujete, ako odchádza, nielen fyzicky, ale aj mentálne, čo je pre tú dceru veľmi bolestivé. Ale sama som si uvedomila, že je to vždy lepšie, aj keď to bolí. Ale je to vlastne šťastie, že sa toho dožijete, že vás to bolí, lebo potom je aj iný prípad, že ten vzťah matka s dcerou nemá dobrý. Že dcera môže byť nešťastím pre matku, alebo opačne. Matka či dcera proste nie je spokojná s matkou. Hej? A potom teda, keď tá matka odchádza, tak nie je to možno také veľmi bolestivé pre tú dceru. Hej. Tak pre mňa to bolo veľmi bolestivé, ale vlastne si myslím, že je aj tak šťastie, že je to vlastne väčšie šťastie, ako keď by ste nemali dobrý vzťah s mamou, a potom vám nie je smutno, keď umiera, no tak. Hej, tak. My sme to už naznačili, vy ste to aj pomenovali, že téme, ktoré sa venujete v matkinom čase, je teda odchod jedného z najbližších ľudí, mami. A hovorili ste, že už týždeň po jej úmrtí ste vlastne začali pracovať s tou témou a aj pri iných vašich dielach sú tie autobiografické prvky do veľkej miery prítomné. Mňa zaujíma ešte predtým, než budeme hovoriť konkrétne o tej knihe, možno tak viacej vo všeobecnosti, že tým, že priznávate veľmi sympaticky tú autobiografickosť, máte tam potom pri tom písaní aj takú nejakú vlastnú laťku, nejaké autocenzury, že ale toto už asi nedám, alebo toto chcem zdôrazniť. To, že je hlavnou postavou niekto, či už mladá, ktorá sa podobá mne, alebo staršia, alebo čo, to neznamená, že je to môj životopis. Hej. Tam v podstate tie postavy závisí na tom, o ktorej knihe hovoríme. Ale sú knihy, napríklad Kľukatenie, že tie postavy už si idú svoje. A samozrejme, keď ale je tam nejaká, povedzme, 45-ročná a ja píšem so spomienkou na niečo, keď som mala 45 rokov a tam na nejaký vzťah a tak, ale to sa v podstate nepodobá, hej, na môj život. Takže závisí na tom, ktorá kniha. Ale Matkin čas je asi najviac autobiografia. Matkin čas je autentická kniha. Čiže sedí tu Walter. Sedí tu Walter, áno. To je len taký bonmot pre tých, ktorí teda tú knihu čítali. Áno. Pre tých, ktorí ju budú čítať, si možno vybavia túto situáciu, keď narazia na postavu Waltera. V knihe však nie sú dvaja synovia, je jeden syn. Áno. Alebo jeden vnúk. Áno. Jeden, pretože v skutočnosti on bol ten, ktorý bol pritom so mnou, hej, pri tej maminke, nejakým spôsobom výrazne mi pomáhal. On bol proste pri nás. A starší syn, keďže žije úplne inde, proste žije pri mori, na ostrove. Chceli sme ho obidvaja vlastne z toho vynechať, aj z tej bolesti. Nepomohol by nám, sám mal maličké dieťa. Bolo potrebné, aby ostal tam pri žene a pri dieťati a nám by nepomohol. A tak sme sa o tú mamičku starali sami, ale nejako som ho potom vynechala aj z tej knihy. Bolo zbytočné, aby sa to úplne podobalo na môj život, že napríklad, Jakub bol na Malorke a neprišiel, lebo hej, to nie je podstatné. Pre knihu to nebolo podstatné, pre ten príbeh.
Už aj tým názvom Matkin čas je to nejaký rámec nejakého času a teda aj ten názov a veľmi rýchlo ten čitateľ vnikne do toho, že je to tá záverečná etapa života. Keď ste premýšľali nad tým písaním, tak bolo pre vás dôležité si zarámcovať, že začnem o tej mame písať v tomto momente, o tejto situácie. Tam boli dva možné začiatky. Pôvodne som chcela začať tým, ako sa dívam na blázinec bývalý, na ktorý vidím z okna svojej izby. A teraz to už nie je blázinec, neviem čo, a je to veľmi pejoratívne nazvané, že blázinec. Ale proste chcela som začať tam, ako taký úvod, akože už nevládzem. A potom ísť k tej maminke. Ale nakoniec som to, ako som písala, potom už som sa tak rozbehla lepšie, to som len vyhodila a začala som príbeh o mame a v tom bode, áno, v tom bode už ako, ale musím povedať, že kedy v skutočnosti nie 7 dní po maminom pohrebe, ja ako som sa o ňu starala, podľa toho, keď mala horšie dni, ona už nekomunikovala, hej. Potom komunikovala zase, bola úplne niekedy čulá. Ale keď nekomunikovala, ja som tam stále tak upratovala, lebo už, hej, a ja som, takto mi behali porozumné vety, celé vety. Ja som už vedela, že Alica sa naklonila, zdvihla náročky, matka ju volám, aby som sa vedela odosobniť, hej, samozrejme, ja som vždy mamu volala maminka. Ale už vtedy, ako som tam v tej izbe a okolo nej a s uterákmi a ponožkami a neviem čím, tak ja som takto. Hej, a ja som vlastne písala ten román. Ja som ho mala takmer dopísaný. Maminka umrela, ja by som aj v ten deň vedela začať, ale samozrejme, že som počkala, tam boli nejaké procesy, ale nechcela som čakať dlhšie, ja som to veľmi potrebovala napísať, ale nie vypísať smútok. Napríklad nie je veľmi smutno dodnes. To sa nedá vypísať. Ale chcela som to zachytiť tak, ako som to vtedy, kým ešte žila, ja som to naozaj videla vo vetách. To je, že mali ste to v tej živej pamäti. V živej pamäti, ale vo vetách. Ja som už to mala ako, hovorím, ja som napríklad, Alica sa sklonila nad matku a hej, a takto. A ďalej, ja neviem, čo teraz by som už nechcem si vymýšľať, ale takto. Vo vetách riadila som vo vetách. To Alica, hej. Tak, bolo to veľmi zvláštne. To bola iná kniha. Ten proces písania bol úplne iný ako pri predchádzajúcich 6, lebo jedna je básnická zbierka, pri predchádzajúcich 6 próze. Niečo úplne iné to bolo. Čiže nebola to aj nejaká forma terapie, keď ste hovorili, že ste to takto nemali nastavené? Nie, to bola forma. Ja som to chcela napísať, ale som si nebola istá, či to vôbec vydám. Z akého dôvodu? Lebo som sa bála sama pred sebou. Bála som sa, že napríklad bude veľmi dobrá tá kniha a nakoniec bude sa predávať, povedzme, akože sa aj predáva. A nakoniec ja budem zarábať na tom, že budem spomínať o tom, ako moja mama odchádzala. To bola veľmi veľká dilema pre mňa. Veľmi veľká dilema. Dokonca kniha bola celá už napísaná. Syn mladší, ten, ktorý mi pomáhal, keď sa to dopočul, že ja chcem vydať knihu, tak hovorím mami, že to nech ostane naše tajomstvo. Či nie tajomstvo, naše spomienky, hej, ale on nevedel, on neprečítal ani jednu moju knihu. On nevedel, ako ja píšem, čo tam je, že to je. Ja som povedala, Andrej, to je literatúra, ja som to nenapísala ako denník, že teraz mama to a to o 9:00, to dala som jej jesť. To nie je deň, hovorím, to je literatúra. A on, ale že predsa, tak som si myslela, no nič, už teda dobre, ju nevydám. Ale potom mi napadlo, starší syn, ten je taký ako rozumnejší, vtedy mal 30, no vlastne v Klani, hej, 30, a už 38 rokov mal. A som mu povedala, vieš čo, zavolaj ešte Jakuba, staršieho syna. A že ako
zavolaj ho, porozprávajte sa. Možno, že predsa zmeníš názor. Ale hovorím, Andy, keď aj tak povieš, že nie, nevydám ju, nevadí, nevydám. Síce som ju písal 3 roky, nevadí. No a iba o hodinu, že napísal mi, môžeš to, áno, bude to veľmi pekná kniha. Ale prečítal to teda? Nie, kde mi to záver, nie. To Jakub, to je ten, ktorý raz aj vyhral poviedku 2017, Jakub Začovič. Áno, on je tiež taký, on je šikovný, no. Tak... Vy ste milujúca mama. Nie, tak on proste aj vie veľmi dobre písať. Ja som sa musela, ale proste ja som sa to učila. Ja som vedela, že tie prvé knihy nie sú úplne také, ako by som si želala, ale Jakub ten vie písať proste. Ten vie písať už teraz, len nemá na to čas, no. Tak... Rada by som poznamenala, že napriek tomu, že tá kniha sa venuje vlastne vo všeobecnosti vnímané smutnej téme, odchádzaniu človeka, tak je tam dostatok takých úsmevných alebo vtipných častí. Strážili ste si možno pritom nejakú takú mieru, aby to nebolo znevažujúce, alebo tie situácie tak prišli a chceli ste ich tam zaznamenať? To sú živé situácie, áno, a náročky som ich chcela zaznamenať. Keby sa dalo, tak ich tam napchám viacej tých úsmevných situácií, lebo aj som sa bála, že tak keď ju aj vydám tú knihu, kto už bude zvedavý na jasný koniec. Viete, koho už môže zaujímať čítať, ako niekto odchádza a vieme, že na záver zomrie. Proste áno, tak som, kým sa dalo, tak ako aj maminka tá bola, ako vedela byť ešte aj taká, nechcem mať veselá, ale prišlo niekoľko takých veselých situácií, áno. Tak s veľkou radosťou som ich tam dala a keby ich bolo viac, tak ich tam dám všetky. No. Treba si aj poznamenať to, že ten text má rôzne optiky, že vlastne vy to hovoríte úplne prirodzene, takže budem to aj ja tak používať tú vašu optiku tej dcéry, ktorá sa stará, aj optiku mamy, ktorá odchádza a do nejakej miery asi si je toho aj vedomá, do nejakej miery vlastne ani nie. Je to také asi aj spojené s tou diagnózou. A potom je tam aj vlastne vnúk, alebo teda syn. A toto ma vlastne zaujíma, že čo vám to, alebo ako to pomohlo tomu textu, tie rôzne optiky? Ja som dlho hľadala tú formu v hlave. Že ako to urobiť. A už som aj písala a stále to nebolo dobre. Lebo ja sa viem vžiť do svojich pocitov, samozrejme. Ale ja sa viem vžiť aj do tých synových, aj používať ten jazyk. A viem sa, výborne som mamu poznala, hej, dobre sme si rozumeli, naozaj to ako ja. Ja viem presne, čo si kedy myslela, čo by povedala proste. Asi keď to je veľmi cítiť. A chcela som to podať tak, aby... Len som nevedela nebola som tak skúsený autor, zrejme, že by mi to tak ľahko hneď išlo. Ale našla som tú formu, lebo tak to mala vyzerať. Len hovorím to, že ja ju volám matka a matkin čas, to je tam, potom je tam ešte kvázi taký niekto všeobecný, aj keď nie je nakoniec všeobecný rozprávač, ale predsa, keď hovorím o nej, tak sa zahrám na tú chvíľku na všeobecného a preto ju volám matka, lebo ja by som to vlastne ani nedopísala, keby som ju nevolala matka. Musela som ju takto volať tam. Asi 3-krát alebo 4-krát tam poviem maminka, ale nie v priamej reči, áno, to je jasné. Ale proste takto som to... Našla som tú formu nakoniec, ale trvalo to. Ak by som teraz chcela o tej informácie, že je to autobiografické, trocha odstúpiť a zabudnúť na ňu, aby som žiadnu postavu alebo vášho rodinného príslušníka neurazila, tak bolo tam zaujímavé, že vlastne, a to je asi taká modelová situácia pre viacero rodín, že teda niekto odchádza a teraz ktorý rodinný príslušník, na ňom zostane to bremeno a bude sa starať a vždy sa tam nájde
to teraz tak paušalizujem, ale niekto, komu sa ako keby nechce, alebo sa snaží z toho vykrútiť, alebo nie je schopný a tak ďalej. Takže týmto sa tak dostávam k tomu, že brat čítal knihu? Brat nečítal ani jednu knihu. Ja mám takýchto čitateľov v rodine dvoch a to je môj brat a môj mladší syn, ale ktorý mi tak veľmi pomáhal. A brat mi ani nepomáhal a aj keď som mu teraz povedala, že som s tou knihou, čo som vtedy napísala, vieš, je o mame, hej, viem. No tak som sa dostala do 10, hej, dobre. Ale vedel, že 10, že nejaká cena je. To nevie, ale dobre. potom začal, že vieš, to je také, že najlepšie, hej, no, tak ti ide. Hej, a už sme sa potom bavili o inom, lebo tak bavte. O rybách. Teraz nie o rybách, lebo jeho veľkou témou je politika, Fico a hej, tak vždy ja mám tiež dobrý prehľad, on má tiež dobrý prehľad. Vždy sa poteší, že sme teda na správnej strane, no, ale to... Do týchto vôd sa asi trocha bojím ísť, ale pôjdem... Áno, tak ja som aj skončila to ako absol. Ale pôjdem predsa len do nejakej celospoločenskej témy, lebo nie, že by ste to priamo popisovali, ale z tej knihy je cítiť, že ako keby tá starostlivosť o starších ľudí, ako ten štát to vie zabezpečiť, nevie, ako vie možno komunikovať s tými príbuznými, ponúknuť nejakú pomoc. Mysleli ste aj na to pri tom písaní, že poukazujete na... Na to som vôbec nemyslela, samozrejme. Ja som si išla svoje a potom som sa dočítala v jednej recenzii, ktorú robila Hanna Košková, že ako som tam poukázala na to, že štát ako slabo pomáha. No, skutočne som nemyslela ani na štát, ani ako slabo pomáha. Dokonca osobne som sa veľmi potešila, keď som už v tom poslednom štádiu zistila, že niekto predsa len príde s nejakými už takými dobrými pomôckami a čo len za 10 minút, ale že mám mu tu opatrí, ošetrí, hej, už s tým, ja som bola úplne nadšená, ja totiž nie som zvyknutá na pomoc, na žiadnu, v ničom. Tak to, že naozaj toto sa stalo, tak som bola, už to mi bolo, vôbec som si to neuvedomila, ale musím doplniť, partner je Holanďan. Hej. Po 9 rokoch, ako žil tu, tak som ho nahovorila, nech ideme pozrieť jeho mamu. Mal s ňou vlastne taký nejaký vzťah. Za tých 9 rokov ju nevidel. Ja som si myslela, ja ju aspoň uvidím, aspoň sa zoznámime. Pretože matka jeho mala už tedy Alzheimera, demenciu, všetko možné. Ale ja som stále dúfala, že možno, že ju spozná. No, ale ona spozná. Aspoň jeho. A tam sme boli v takom zariadení pre ľudí s takým ťažkým už postihnutím, teda všetko to boli väčšinou takí starší ľudia. No to bolo krásne ako hotel. Boli tam krásne obrazy, krásna recepcia, mramor. Ako mamička nebola bohatá, normálna, ako normálna žena, holandská, normálna dôchodkyňa s malým dôchodkom. Nemala žiadnu, alebo ani nepracovala posledných 30 rokov. Proste krásne, starostlivosť, fantastická sála, miestnosť pre návštevy s kuchynkou, kávou, obsluhou. Izbičku sme mohli kľudne ísť pozrieť. Ešte sa usmievali tie sestričky. Takže áno, keď porovnáme túto starostlivosť s nejakou starostlivosťou tu, ale ja nemôžem na tú našu starostlivosť nadávať, teda starostlivosť štátu, ostrehu, lebo ja nemám skúsenosť. Ja som tu, keď tá mama ochorela, ja som sa chcela o ňu starať sama. Ja som absolútne nemyslela na to, že zháňať niekoho. Ja som si to mohla dovoliť, lebo pracovala som len vo vlastnej firme, no kde som vtedy nepracovala a
deti už nemám, neplačú, vnúčatá sú ďaleko. Proste ja som si to mohla dovoliť a tú svoju mamu ešte nejako jej dopriať maximálny luxus v zmysle tej opatery. Tak bol tam taký ten chvíľku problém, že aj vy ste boli chorá, alebo teda... No, to sme nečakali, áno, že ten COVID nás teda riadne všetkých zasiahol. A mama, keď mňa nevidela nejaký deň, 2, a počas covidu 2 týždne, ona vlastne vtedy tak odchádzala. Ako náhle ma videla, proste naozaj jej sa rozjasnilo slnko, tak ako ona nebola slnkom celý život, tak ja som jej bola, keď som už prišla. No, tak. Ale áno, vtedy veľmi sa to všetko pokazilo. Ale ona tiež mala covid a ona sa z neho dostala. Taká veľká, ona to preskákala ako nič. Ja si myslím, že... Keď vás teraz počúvam, tak otázka o tom, že ako ste si ustrážili mieru, aby tá kniha nebola lútostivá, tak mi príde zbytočná, lebo naozaj, že napriek tomu, že ten čitateľ vie, že asi to smeruje k tomu neodvratnému koncu už od toho začiatku knihy. A priznám sa, že aj ja som bola taká ako čitateľka, že tak mám čítať knihu, ktorá viem, ako skončí. Áno. Ale teda poďme sa na to pozrieť, ako si s tým tá autorka poradila. A napríklad aj toto bolo veľmi príjemné, že tá lútostivosť, alebo nebolo tam takéto prvoplánové idem rozplakať. Najsmiešnejšie bolo to ešte to. Ale to, viete, to je vo mne, to je moja povaha. To zase nie preto, že ja som taká dobrá autorka, ale proste ja mám takú povahu. No na žiaden pád, žiadna lútostivosť, to neexistuje. Nie. No, ale vyšla recenzia v denníku N, Patricia Gabrišová, neviem, či tu je, či tu nie je. A ona napísala, takými väčšími písmenami to bolo, už neviem, či ako Perex, alebo tam niekde proste bolo to takými väčšími, že ale bez ľútosti. Napísala, neviem, akú peknú knihu, čo bez ľútosti. Ale ona potom v texte píše, že tam nie je ľútostivosť, ale ľútosť. No ľútosť tam bola, samozrejme, tam bola veľká ľútosť. Je ten smútok, odchádzania, samozrejme. To bolo také zvláštne, že tam v tom veľkom, že bez ľútosti. No nie. Ja vám odporúčam inú recenziu na vašu knihu, ktorá je teda výborná, V rozume, od Miky Rosovej. Ak tu ste čítali, tak som čítala. Naozaj to... Ja som bola slobodná víťazová, tak tam to máte podpísané. Ja som bola veľmi dojatá, lebo Mika je moja... Už nechcem povedať, že najobľúbenejšia slovenská autorka, lebo tých je niekoľko, hej, ale je mi veľmi blízka. A ona keď napísala, nepoznáme sa, raz sme sa videli, ale len som bola na jej besede. Ale nie sme kamarátky, vykáme si. Teraz neviem, čo som chcela povedať. Proste tvoju izbu, keď napísala, tvoja izba, no to sa ma tak dotklo. Ja som ju síce čítala ako 58-ročná, som bola asi, ale to bolo také, ako keby som ja písala to, keby som to tak vedela. Hej, to ona ako keby písala moje nie myšlienky, pocity. Myšlienky mám možno iné. Pocity. Tak ako keby som to ja napísala, len ja som vedela, že ja tak dobre neviem písať. Hovorím, to je nejakých 7 rokov, koľko. Tak odvtedy je moja úplne, že top. Potom tie ostatné knihy, povedzme, tá bola prvá. Ona napísala predtým nejaké, skúpila som si všetky som prečítala. No, najlepšia bola tá tvoja izba, to ako jednoznačne to. Ale pre mňa už Mika Rosová bude navždy úplne, že top spisovateľka. Ale toto nevedela predtým, než písala tú recenziu. A to ona nevie doteraz, že ja ju takto obdivujem. No, teraz, keď pozerá stream, už to bude vedieť, to nám to nevie. Či mu teda zdravíme, ak náhodou pozerá, alebo dodatočne pozrie. Áno, nie, to... No a bola som veľmi dojatá, že práve ona, hej, nad ktorou som sa tak rozplývala, že ako mohla tak napísať to, čo vlastne ja cítim. A ona tam píše o dievčine, ktorá má možno 30 rokov. Ja som mala nejakých 58, keď som to čítala. Alebo tak. No.
Vy ste tak veľmi otvorene pomenovali svoj vek, čiže spýtam sa na to písanie a na ten čas toho zdokonalovania sa v tom písaní, lebo aj to ste tak sympaticky okomentovali, aj seba kriticky, že toto nebolo dobré, toto sa už v tom zlepšila. Kritika mi ide dobre. Ale aj seba kritika. Aj seba kritika, áno. Ja som veľmi kritická voči druhým, ale aj voči sebe. Písať som začala 55-ročná a začala som písať za to, že konečne som si to mohla dovoliť. Ja som mala konečne čas. Ja neviem, či iní ľudia majú čas. Ja si myslím, že potom tá rodina trpí, keď tam ten spisovateľ sa niekam zatvorí, alebo trpí aj on sám. Neviem si to predstaviť. Napríklad veľmi rozumiem synovi, môjmu, ktorý teda dobre píše tiež, ale má 2 malé deti, mladú peknú ženu, tam takto sa pozerá na more z bytu, hej, veľmi dobre. Tak, a že on teraz nepíše. Hovorí, Jakub, pravda, že nepíše? Ty teraz ži, písať budeš potom. Teraz tam má krásne detičky, to proste veľká radosť. No a so mnou to bolo tak isto, ja som bola... No najskôr som mala však malé deti, potom som bola riaditeľka banky, potom som sa zamestnala, to už úplne najhoršie, u Holanďana v jeho firme, kde on 10-12 hodín, to bolo úplne, že normálne, tak tedy nepíšete. Ale ja som mala zrazu čas, lebo zrazu, tam my sme mali realitnú kanceláriu a zrazu, viete, tam už stalo ten boom a toto a prišlo euro. A potom som si vylomila zuby, 4 som spárila, ostala som doma. Zrazu som... Máš nejaké knihe? To nie je v knihe. To nie je také zaujímavé, no. To je tak predné, horné. No. Takže tým časom, že ten... Časom. Čas prišiel. Niečo chcete. A ja mám myšlienky, ktoré ako rada tlmočím, hej? Ale predtým som ich tlmočila takto na porade. Hej, nejaké také, alebo keď niekoho chcete zbuzerovať, že niečo nerobí dobre, alebo mu ukázať ako to, hej, tak ale ja som dobrá šéfka, tak nie zbuzerovať, ale vysvetliť to sa takto. Tak, ale tie myšlienky, aké mám, sa netýkali len naozaj, čo ty máš, ako robiť, ale napríklad ja mám rada filozofiu. Veľmi. Rada sa zamýšľam nad životom ako takým. A ja som chcela písať, niekedy som písala básne, keď som mala 20 až 25 rokov. A potom tie som nevydala, ale v priebehu 10 rokov, asi posledných som napísala niekoľko básní, tak som si urobila radosť, vydala som aj zbierku básní. No ale tu som nedala do predaja. Tá nie je k dispozícii v nejakých knižniciach len. No, tak takto som sa vlastne k tomu dostala, k tomu písaniu. Že som chcela sa rozprávať aj s niekým iným, ako len doma, povedzme s partnerom, alebo ako len so svojimi klientmi, alebo ako len so svojimi zamestnancami. No. Máte teraz niečo rozpísané? Mám. Mňa ste tak inšpirovali. Táto Anasov litera, to je úplný že zázrak. Že Ešte raz povedzte, to oni radi počujú. Áno, naozaj. Že konečne si niekto, že niekto si všimol, že ja som nejakú knihu napísal, lebo síce je dobrá, ale tie druhé nie sú až o toľko horšie, že by si ich nemal nikto všimnúť. No. Ale tak ma to inšpirovalo, že ja som si 1. mája 10.4. bola vyhlásená tá 10. Ste počúvali? Počúvala som, potešila som sa, tichosti som sa potešila, ale veľmi. A 1. mája som si urobila už nejaké poznámky k niečomu. 8. mája som začala písať na sviatok, lebo vtedy nemusím robiť. A 31. mája som mala pol knihy, zhruba to odhadujem, na pol knihy napísané. Takže určite na rok vydám knihu. Teraz ju nevydám už, lebo ani nechcem, takže príliš treba ju aj dobre skorigovať. A to je veľa škrtania a veľa, treba aj vnášať do toho trochu literatúry, hej, nielen napísať, čo máte na rozume. Keď ste spomenuli to korigovanie, priznám sa, že som si nepozrela v tiráži, že či vám robil niekto redakciu alebo korigovanie. Ale v podstate ani nie redakciu. Ja si musím urobiť sama veľmi krutú redakciu stále. Sama. A možno, že to vidieť,
korektúra. Takže si posielam, áno, ale ona viac menej mi len, nechcem to bagatelizovať, ale akože jazykovú korektúru mi ona urobí. A to, čo viac menej, keď ste autor, vy to už nevidíte. Nie, že by som ja nevedela, čo sa ako píše, alebo že to slovo je nesprávne, alebo ten výraz je krkolomný, ale už to proste vy nevidíte v texte. Ja čítam ten svoj text asi 100-krát. Svoje knihy som prečítala 100-krát. Po odsekoch, po kapitolách. A v tejto časti začnem opäť tu. Takže hlavne začiatok je určite 100-krát, aj 120. A už potom ten koniec je menej a menej. No. Ale ja vlastne posielam na korektúru už úplne, že čistý text. A potom sú tam isté nejaké... Čítate si aj nahlas? Nie, ale čítam si v hlave, ale s vyslovovaním. Nevedela by som pustiť takú vetu, ktorá nemá správny rytmus. A ja neviem, ako je kde napísané. Viete, nemám žiadne také vzdelanie, literárne, filozofické, žiadne. Ale ja to počujem. Počujem tú rytmiku. Pre mňa ako keď je vlak. No, proste musí tam byť rytmika a veta bez peknej rytmiky je zlá veta. Prečítate kúsok? Tak kníh môžem. No, povedzte. Neviem, či máte nejakú, lebo sme sa na tomto nedohodli. Priznávam. Nechcela som sa pani Zaťovičovej spýtať, či chce čítať, ale mali ste právo odmietnúť, aby som to úplne zobrala, ale už keď to držíte v ruke a listujem, tak asi si doprajeme chvíľočku autorského čítania. Poradila mi Kristinka, neviem, tu je ešte. Kristinka, že mám čítať od strany 144 a má to 2 strany dokopy. Viac nebudem, takže sa ani nemusíte báť, ale Rudi, daj mi už okuliare, prosím. Či ja aj tu mám, pardon. Ja si zoberiem okuliare. Či ty máš? Tam máš. Ja viem, že vám to nevadí, tým, čo tu sedíte, že máme tento priestor, len rozmýšľam, ako zabaviť tých divákov. Keď im z obrazu zmizla autorka, neodišla, je tu. Technická prestávka, okuliare, áno, nasadené, mikrofón v ruke, úryvok vybratý. Iveta Zaťovičová, Matkin čas, poprosím. Viem čítať aj bez okuliarov, ale tak to vyzerá múdrejšie. Leží na posteli otočená k matke. Chcela by spať, ale nemôže. Matka dýcha nepravidelne, chrčí, občas vydáva zvuky podobné slovám. Alica tuší, že to môžu byť jej posledné chvíle, posledné slová. V slabom svetle, ktoré prepúšťajú nie úplne zatiahnuté žalúzie, vidí dobre na matkinu tvár. Je biela a vyčerpaná. Chcela by jej pomôcť, ale ako? Dýchať za ňu nevie. A aj tak dýcha s ňou, zadržiava dých, keď ho mama zadrží a potom sa spolu s ňou s úľavou nadýchne. Položí si dlaň na matkinu ruku, zatvorí oči. Nech si aspoň telo myslí, že spí. No aj tak sa každú chvíľu zdvíha, keď nepočuje chrčanie alebo aspoň nejaký zvuk pripomínajúci známky života. Chcela by sa modliť, no namiesto modlitby sa jej tlačia do úst slová. Maminka, prosím ťa, umri. Umri, nebojuj, Torko. Pane Bože, daj, nech moja mama umrie teraz v pokoji. Nech neumiera v bolesti a na cudzom mieste o niekoľko dní. Oče náš, ktorý si na nebesiach. Amen. Umri teraz, maminka drahá, tu som, pri tebe. Nora sa zobudila okolo 5. Nemusela ani pozrieť na hodinky, aby vedela, že pri takomto svetle je približne toľko. Cítila sa úplne vyspatá, ako by prespala deň aj noc. Zrak jej padol na vedľajšiu posteľ. Tak ona tu naozaj zostala. Aká je len milá, Alicka moja, keď takto spí. Dievčatko moje, možno preto tak dobre spala, že ležala v noci vedľa nej. Keby to takto mohlo byť stále. Keby už nikam neodchádzala a bola tu. Možno bude, keď jej povie, ako dobre pri nej spala. Možno tu bude bývať s ňou. Pokúsila sa vstať. Nepodarilo sa jej to na prvýkrát, ale to ani nečakala.
Na prvýkrát už nikdy nevstane. Vždy potrebuje viac pokusov, 10 alebo aj 20, ale napokon vstane. Vie to, skúsi to. Zaprie sa o paličku a na niekoľký raz po niekoľkých minútach naozaj vstane. Potichu vyjde z izby, aby nezobudila dcéru. Vráti sa s pohárom vody, položí ho na stôl. Sadne si a otvorí zásuvku s liekmi. Maminka? Nora opatrne vytočí hlavu. Alicka, ty nezdíš? Povie rozžiarená. A ty si hore? Spýta sa dcéra s výzorom, za kým by sa pýtala aj pri otázke, a ty si živá? Nora sa neprestáva usmievať. Je šťastná. Dobre som sa vyspala, to za to, že si bola pri mne. Chceš ísť na záchod? Už som bola, odvetí Nora hrdo. Ty si bola sama na záchode. Alica sa posadila na posteli. Naozaj? Veď som ťa nepočula. Nie tu, na riadnom som bola. Na riadnom? Ale ty si ešte pospí, moja, ešte je málo hodín. Ja si dám lieky a potom pôjdem do kuchyne, aby som ťa nevyrušovala. Do kuchyne? Alica stále vidí zjavenie. Nora to vníma, je to smiešne. Hej, spravím si kávu. Kávu? Kávu alebo čaj, uvidím, možno čaj, odvetí veselo. Čaj? No. Kľudne tlieskajte. Iveta Začevišová, Matkin čas. Ďakujem, že ste tu boli s nami.